Rýchlosť, adrenalín, šport a zábava. Východoslovenská hasičská superliga. Ale práve z Kamenice teraz idú vyskúšať parametre trati Osveržové. Už sú na trati so svojím náradím. Prvého kola 15.79, rýchlejší zostrek 14.83. Ako to bude teraz? Nebude! Pretože chala na rozdeľovači nemá zapojenú ani jednu cečku. Koniec všetkým nadejám pre chlapcov z Kamenice nad Cirochou. Tak toto sme určite nečakali. Nikto z nás nečakal takýto smutný koniec a záver.